mám ju, dobre. Je. Na zdravie, vrcholový. Zoberiem aj ten rátrak trochu. Či to ste nechceli? Chceli ste, aby ste povedali, že ste tu šlapali, hej? Sme vyniesli lyže na pleci. Nejako henké sračky. Vyššie sa nedostaneš. Najvyššie ako môžeš ísť. Môžem to len šlapať. Tam. Čo by možno v lete tiež nebolo na záleženie. Akorát je to sypačka jak kniha. Čiže Amatér bol taký sný. To bude asi posledný, čo? Do jednej bolo napísané. Jedna je teraz, no.